Prázdniny, dovolenky, výlety, možnosti ako stráviť horúce letné dni mesiacov júl a august bude opäť neúrekom. Letná ponuka v Dome umenia Piešťany býva tradične ovplyvnená prázdninovým voľnom. Veď kedy inokedy si trošku vydýchnuť, ak nie v lete. Ale nie úplne doslova. Divadelné prázdniny sa síce skončia v septembri, ponuku niekoľkých letných podujatí v budove na nábreží Ivana Krásku však môžete využiť aj v lete. Pozorný návštevník vie, že naozaj mesiac júl a august sú mesiace prázdninové v Dome umenia. Ale napriek tomu vždy milovníkom umenia a umeleckých druhov a žánrov vždy prinášame niečo, čo je zaujímavé. Tento rok sme sa rozhodli, že prvé 2 týždne júlové venujeme filmovému umeniu a výtvarnému umeniu a 2 augustové týždne, teda ten 3., 4. týždeň, budeme venovať výtvarnému umeniu. Možno sem tam sa objaví aj filmová snímka, ale hlavne budú sa realizovať v Dome umenia 3 orgánové koncerty v rámci ďalšieho ročníka orgánového festivalu, ktorý prichádza opäť do mesta Piešťany. Letné kino so začiatkom premietania vždy o 18. hodine otvorí vo štvrtok 7. júla premiéra filmu Lucie, príbeh jednej kapely. Fenomenálna hudobná skupina Lucie sa na plátne predstaví prvýkrát v celovečernom filme s podtitulom 30 rokov spolu, 30 rokov od seba. Ide o jeden z najväčších českých dokumentárnych projektov tohto roku. 8. júla sa na plátnach najväčšieho jednosálového kina na Slovensku premietne film Hľadá sa Dory. Pokračovanie kultovej animovanej snímky Hľadá sa Nemo je určené všetkým bez ohľadu na vek. Piešťanská filmová premiéra dánskeho thrilleru Odkaz vo fľaši je na programe 11. júla. Kriminálny príbeh severského typu hovorí o hrôzostrašnom unesení detí, ktorých rodičia ich zmiznutie nikdy neohlásili. Na programe je aj česká tragikomédia a animovaný film o populárnej dvojici rozprávkových hrdinov. 12. to bude komédia s takou veľkou nadsázkou, rodinná komédia Teória tigra. No a pre malých, ale aj pre stredných a možno aj pre tých dospelákov premietneme 13. júla filmovú snímku Pada mat vo filme. Toto sú naozaj také tituly, ktoré by mohli osloviť detského diváka, dospelého diváka alebo rodičov s deťmi. Návštevníkov, ktorí dávajú prednosť výtvarnému umeniu, čakajú v júli v Dome umenia, ale nie len v ňom 4 výstavy. Popredkávané budú koncertmi 61. ročníka Music Festival Piešťany na pôde Spoločenského centra slovenských liečebných kúpeľov Piešťany. Počas júla otvoríme 2 výstavy. 2 nám ešte budú prebiehať. Najskôr je to výstava, ktorá vlastne mapuje 70 rokov existencie Slovenského filharmonického zboru a tvorbu súčasného autora slovenskej súčasnej hudby pána Juraja Beneša, keďže pokračuje 61. hudobný festival, Music Festival Piešťany pokračuje podujatiami v slovenských liečebných kúpeľoch. Najskôr to bude 5. romantický recitál, ktorý uvedú umelci pán Eugen Prochádza, Katarína Turnerová v hoteli Thermia Palace. To bude 5.7. 8.7. veľmi renomovaný zbor bratislavský, tzv. Holáskov, profesora Holáska zbor prichádza do Kongresového centra slovenských liečebných kúpeľov. No a 14.7. budú vlastne záverečné tóny 10. ročníka majstrovských kurzov speváckých pána majstra Petra Dvorského a zároveň záverečný koncert 61. Music Festivalu Piešťany. Z tohoto dôvodu výstavy, ktoré sa týkajú hudobného umenia, pokračujú v Dome umenia. Budú pokračovať v priestoroch tu na 2. poschodí vo foaje a vo vstupoch do veľkej sály a v zrkadlovej sieni alebo vo výstavnej sieni Domu umenia budeme slávnostne otvárať svetový fenomén výtvarného umenia a tým je nesporne Kovačická
Inzita. Tu otvoríme 6. júla a 7. júla pokračujeme ďalším cyklom výstavy Umenie v parku, ktorú už môžem povedať, že tradične otvárame v mesiaci júli a táto výstava sa vždy realizuje v spolupráci s Balneologickým múzeom a s Domom umenia. Počas koncertov v druhej polovici augusta sa rozozvučí starodávny historický orgán Piešťanského domu umenia. 17. ročník organových dní v Piešťanoch dramaturgicky pripravila Bachová spoločnosť na Slovensku. Tento rok sa nám predstaví už stálica, musím povedať, že stálica tohoto organového diania a ňou je David Di Fiore, ktorý prichádza 16. augusta so svojím hudobným majstrovstvom a vo veľkej sále Domu umenia zaznejú tóny z rekonštruovaného orgánu. Myslím si, že to bude opäť jeden z nezabudnutelných umeleckých zážitkov všetkých milovníkov orgánovej hudby. Pozývam do Domu umenia 16. augusta. 18. augusta sa v ďalšom organovom koncerte predstaví luxemburský organista Gilles Leyers. A 23. augusta uzatvorí koncertné dianie orgánové v Dome umenia, koncert v interpretačnom predvedení pána Stanislava Šurina, ktorý je zároveň aj dramaturgom. Už vlastne, možno povedať, 17 ročníkov orgánových dní v Piešťanoch. Augustové organové koncerty klasickej hudby striedajú večerné filmové projekcie. 19. augusta divákov pobaví česká rodinná rozprávková komédia Strašidlá. Film v réžii Zdeňka Trošku zachytáva príbeh o tom, ako sa sladký strašidelný život rozprávkovej rodiny zmení na život obyčajných smrteľníkov. Potom to bude filmová snímka Ako básnici čakajú na zásrak 25. augusta a Ghostbusters alebo Krotitelia duchov 26. augusta. Všetky výstavy, o ktorých som hovorila v ponuke júlovej, vlastne majú trvanie aj počas mesiaca august. Čiže v Dome umenia sa pracovníci vzdialia na niekoľko týždňov na divadelné prázdniny, ale všetci, ktorí budú chcieť navštíviť výtvarné alebo dokumentárne výstavy, majú dvere otvorené do Domu umenia počas celého mesiaca júl-august a prvé 2 týždne júlové a záverečné 2 týždne augustové to už bude aj s filmovým, hudobným a s výtvarným umením. Prajem všetkým krásne prázdniny, krásne leto, aby si všetci dali na seba pozor, boli zdraví a v septembri sa stretneme pri ďalších festivalových podujatiach. Už je vlastne pripravený festival Cinematic. Budeme otvárať s Národným divadlom veľmi zaujímavým, pútavým predstavením. Budeme otvárať 36. divadelnú sezónu. No a pripravujeme samozrejme, už by som povedala, až vlastne finišujú už prípravy na Piešťanské randevu, kedy pripravujeme veľmi zaujímavé podujatia v mesiaci október, november. Všetkým prajem krásne leto a ďakujem všetkým za priazeň, ktorú nám zachovávate.